Ak ste platiteľom DPH, tak do konca septembra môžete podať žiadosť o vrátenie dane DPH z iného členského štátu za predchádzajúci rok. Samozrejme iba vtedy, ak ste DPH v inom členskom štáte skutočne zaplatili. Ako a kde sa vyplňa a podáva tlačivo? Tlačivo žiadosti o vrátenie dane z iného členského štátu sa vyplňa a podáva na portáli finančnej správy. Žiadosť musí byť podpísaná kvalifikovaným elektronickým podpisom alebo prostredníctvom EID karty, to znamená občianskeho preukazu s čipom. Kto ju môže podať? Túto žiadosť môže podať len platiteľ DPH, ktorý má sídlo, miesto podnikania či prevádzkareň v Slovenskej republike a pre výkon svojho podnikania alebo činnosti nakúpil za predchádzajúci rok tovary a služby v členských štátoch EÚ s daňou iného členského štátu, respektíve doviezol tovary do členských štátov EÚ. Žiadosť o vrátenie dane sa môže podať len do toho štátu EÚ, v ktorom podnikateľ nemá sídlo, miesto podnikania či prevádzkareň, prípadne bydlisko alebo sa tu obvykle nezdržiava. Podať ju môže aj zdaniteľná osoba, ktorá už platiteľom DPH nie je, ale za obdobie, za ktoré sa žiadosť podáva, platiteľom bola. Za aké obdobie sa teda môže žiadosť podať? Môže sa podať za obdobie jedného kalendárneho roka. Minimálna suma DPH na vrátenie z členského štátu je 50 eur. Kratšie ako jeden rok, minimálne 3 mesiace. Minimálna suma DPH na vrátenie z členského štátu je 400 eur. Alebo za zvyšok kalendárneho roka, minimálna suma DPH na vrátenie z členského štátu je 50 eur. Žiadosť môže mať globálny charakter. V globálnej žiadosti sú uvedené všetky nákupy tovarov a služieb z viacerých členských štátov EÚ, alebo individuálny charakter. Žiadosť sa podáva za každý členský štát samostatne, respektíve pre každý členský štát samostatne osobitne. Pri veľkom množstve dokladov odporúčame podať individuálne žiadosti, pretože pri prípadnej oprave chýb sa musí žiadosť podávať na novo so všetkými údajmi. Takto sa opraví iba žiadosť pre konkrétny štát a nie znova pre všetky štáty EÚ, do ktorých bola globálna žiadosť zaslaná. Čo ak mám nárok na vrátenie, ale žiadosť nepodám, hlavne vo väzbe na uplatnené daňové výdavky? Pri nákupe tovaru a služieb zo zahraničia je DPH zaplatená v zahraničí daňovým výdavkom iba v prípade, ak platiteľ DPH má nárok na jej vrátenie v členskom štáte EÚ, v ktorom mu boli dodané tovary a služby, alebo ak platiteľ DPH nemá nárok na jej vrátenie z dôvodu, že suma DPH nedosahuje predpísanú výšku na jej vrátenie. Ak teda máte nárok na vrátenie DPH z členského štátu EÚ, ale žiadosť o vrátenie nepodáte, potom DPH zaplatená v zahraničí nie je daňovým výdavkom ovplyvňujúcim základ dane. Ak žiadosť o vrátenie DPH nemôžete podať z dôvodu, že suma DPH nedosahuje predpísanú výšku na jej vrátenie, potom zaplatená DPH v zahraničí je daňovým výdavkom v tom zdaňovacom období, v ktorom došlo k úhrade tovarov a služieb. Samozrejme za predpokladu, že DPH sa vzťahuje k tovarom a službám, ktoré sú daňovým výdavkom. A na záver dôležité upozornenie. V tomto roku pripadá posledný deň na podanie žiadosti o vrátenie dane z iného členského štátu na sobotu 30.9. Odporúčame žiadosť podať najneskôr v tomto termíne z dôvodu predídenia komplikácií v prípadoch, ak členské štáty nemajú vo svojich vnútroštátnych predpisoch možnosť predĺženia lehoty na najbližší pracovný deň, ak hraničná lehota pripadá na sobotu, nedeľu alebo sviatok.